nedá chodiť. Chcem počuť len dobré správy. Zlé ma Máš nezaujíma. talír. To je zase nejaká taká tá ženská pičovina. Alala. Čiže to je tá kokotina, ne? Máte na seba väčší pozor. To znie ako Tomáš Maštalír, ale nevyzerá to tak. Prečo som mal tušenie, že to bude ona? Stále dohadzuje nejakého nového doktora. O nie, to je Bridget Jones, ale nejaká česká verzia, že áno, po 15 rokoch, lebo originálne jak hovado. No a kde máš tú mandalu sexu? Pri posteli? To je predabovaná Pahošova. Pozval ma na večeru. Do Talianska. Vracajú sa mi zlé pocity. Ešte stále bezdetná, alebo už matka? Poviem mu to. Lindo, já vím, že tady asi právě to, ale tohle nepočká. Prečo je predabovaná? Čo keby sme niekedy, niekde... Ja keby som pozeral nejakú telenovelu, ktorá bola podľa Bridget Jones, fakt, to je to isté. Dovidenia. Ja keby som hľadal otca svojich detí, Pochopil. ja už by som sa ho nepustil. Ale buď ticho, Bobor. Veď s nikým nespím. Klameš. Urbaníková sa vo svojej hlave vidí ako Pauhofová. Nemá doma zrkadlo. Pomôcť! Nemám ísť za ním hore? Akože zazvoníš a on ti príde otvoriť? Ona je zamilovaná. No to by to bol povedal. Tak snáď sa neposerieme po pol roku? Ježišmarja, No, čo? Ako vyzerá, čo? parádne určite. Ty si slávna, ty si ikona. Nehovorte mi, že toto sa ženám páči, prosím, nie. Toto nemôže sa ženám páčiť. No a však môže, keď sa chce. Aspoň niekto v našej rodine trpká, že? To bol bestseller? Skúša. Skúš. Nie v pondelok, Kronerová. Pondelok. Kým to budeš mať na ruke, budeš moja. To je ten poklad, ne? Normálne dostávam cukrovku z toho, také je to sladké. Ja nosím celý čas náramok a nikdy mi nikto nič také nepovedal. Tá Isová viac vyzerá ako Urbaníková, ona tu mala hrať. To je ono? Môžeme ísť na toho Logana konečne? Piči. Mi slzí oko, ale nie je to od dojatia. Čo to bolo? No všetko alebo nič. No, buď sračka alebo gič. Romantické blábo pre zamindrakované ženy. Všetko alebo nič. Neviem, nejaká romantická sprostosť, absolútna, lebo sú aj dobré romantické filmy, ale toto by som nazval romantická sprostosť. Všetko alebo nič. Čiže filmová verzia superknihy. To bol trailer na všetko, alebo nič. Všetko alebo nič. Evitovka. Najznámejšia momentálne. Všetko alebo nič, trailer na film. Trailer na novú Evitovku, na starú Evitovku, ktorú sfilmovali. Trailer na film Všetko alebo nič. Je ti známy tento fenomén knižky Všetko alebo nič, po prípade Evitoviek? Áno, bohužiaľ. Je, niekoľko mám doma, aj prečítaných. Romantická literatúra alebo nejaká takáto literatúra, no. A to je asi tak všetko. Hej, dokonca som ju aj čítala. Túto knižku si paradoxne pamätám, lebo to nebola jedna z tých prvých. Je mi známy, dokonca jednu Evitovku mám náhodou aj doma. Bohužiaľ áno. Áno, je. Je mi známy, len neviem, či ako fenomén. Bohužiaľ áno. Áno, evitovky sú mi veľmi známe. Jednu evitovku sme raz ničili v našej Super Tutti Frutti show. Si fanúšikom Všetko alebo nič, po prípade Evitoviek? Budem úprimný, nie som. Nie. Nie, Lenka. Mňa by zaujímalo, kto je fanúšik rád. Nie som, absolútne ma to nezaujíma, príde mi to úplne zbytočné, lebo to sú nafúknuté. Z toho traileru mi neprišlo nič skutočné. Pán prstňov je reálnejší, jak hento, čo som videl. Nie som. Nie, priznám sa, že to bolo na skúšku skôr, ako nejaké čítanie, ktoré by ma zaujalo. Samozrejme. Ako som povedala, mám prečítané, ale to bolo skôr také nejaké oddychové čítanie, ale že by som bola zrovna fanúšik. Asi by som to tak nenazvala. Nie. A mám na bucket liste také guilty pleasure, že raz si aspoň jednu nejakú prečítam, len tak zo zvedavosti, ale keďže som to nemal v rukách, tak nie. Čítal si, videl si Všetko alebo nič? Nie. Jasné, že nie. Iba som to čítala, myslím, že dokonca 2-krát, ale film som nevidela. Nie, videl som tú recenziu. Nie, ani si to nepozriem potom. Nie. Nečítal a teraz som videl akurát ukážku. Nečítala, videla som prevažne len nejaké zostrihy, trailery alebo nejaké také promo materiály. Ešte som to nevidel, nečítal. Pár Evitoviek sa mi dostalo do rúk. Sem tam som sa s nejakým textom a vďaka tebe
som sa dostal aj k pár textom z tejto knižky. Ďakujem veľmi pekne. O čom je základná premisa príbehu Všetko alebo nič? Predavovaná Táňa Pauhofová hľadá frajera, má buzeranta priateľa, tak kamaráta, kostelníka a nájde si bývalého záklinača. Zjavne má Pauhofová aj dieťa. O žene, ktorá sa snaží pôsobiť veľmi emancipovane, ale jej to nejako nevychádza. A hľadá svoje životné šťastie, len ho nachádza na podľa mňa nesprávnych miestach. Máme ženu, ktorá nevie, čo chce, ktorá hľadá, čo by chcela a evidentne si myslí, že našla, čo chcela, ale nenašla, čo chcela, lebo nevie, čo chce. Žena si hľadá lásku, ale s láskou to nie je až také jednoduché, lebo žena je tvor zložitý, takže furt nie je spokojná. Zjavne kamaráti, všetci naokolo tlačia úplne úžasnú, tak asi tam vyzerá, že je proste úplne fantastickú ženu a z nejakého dôvodu nemá chlapa, že áno, a potom stretne nejakého chlapa, ktorý ho nabúcha, vyriešené. Ó, veľkej láske a túžby každej ženy strašne sa zamilovať. Prišlo mi to také, že ako keby bola nejak oklamaná láskou alebo niečo také, že si nevie nikoho nájsť a v podstate si nájde určite zase nejakého blbca, ako to štandardne býva. Pamätám si iba ženu, ktorá mala dieťa, bol tam nejaký Jakub, potom mali tuším antikvariát, o ktorý sa starali. A dokonca boli na nejakej zahraničnej ceste pre knižky, ale to bolo asi všetko. No tak základnou premisou je zrejme nejaký ten stereotyp nerozhodnej ženy, ktorá hľadá vhodného partnera pre seba vo svojom živote. Láska. Opäť a zas. Kniha Evity Urbaníkovej sa predala v náklade viac ako 160 000 kusov a na film išlo už viac ako 260 000 divákov. V čom tkvie podľa teba čitateľský a divácky úspech práve tohto fenoménu? 160 000, to je Slovensko a Čechy? Alebo kde sa nabralo tých 160 000 ľudí? V nevzdelanosti. Zoberú nejakú základnú kostru príbehu a okolo toho točia sračky, že poď ideme. Máme nudný život, tak si pozrieme o niečom, čo sa môže jedného dňa stať, ale nemusí sa stať. A podobné sračky. Skôr si myslím, že by to zaujímalo ako knižka, ktorú na jedenkrát zhltneš, nič ti to nedá, vyhodíš za to málo peňazí, lebo myslím si, že náklady na to ani cena nebola nejaká extra veľká. Nemám čo robiť, nemám si čo čítať, nemám chlapa a chcem vidieť nejaký príbeh, ako aj ja si nájdem nejakého dokonalého chlapa. V jednoduchosti a v banálnej téme, ktorá je asi každému známa. V jednoduchosti je krása, ja neviem, proste tak jednoduchý príbeh, ktorý ich môže zaujať tých ľudí. Ja síce neviem, prečo mňa by nezaujal, ale tak ľudia sú zaťažení, z každej strany sa na nich valia veci a toto je niečo, čo ich nezaťaží. Môžu sa možno stotožniť niektorí, bohužiaľ. Tak väčšinou sú evitovky pribalené k časopisu, takže sa to predáva jak teplé rožky. A čo sa týka filmu, tak je tam Tánička Pauhofová, myslím si, že to je najväčší ťahač celého filmu. Čo sa týka Slovenska, že Ľubko Kostelný je tiež super, ale je tam veľké české zastúpenie a teda sex symbol je Poliak dabovaný Maštalírom, takže mega. Podľa mňa je to pre ženy také guilty pleasure, ako keď ja si idem pozrieť akčný film, ktorý viem, že je blbosť logická, ale idem si to pozrieť, lebo idem doslova sa kochať efektami. Tak podľa mňa toto je to isté pre ženy. Ono je to v podstate popoluška, rozprávka. Väčšina romantiákov, takých tých, hlavne tých vyslovene cieľených na ženské publikum sa dá rozdeliť, že je základná rozprávka, vždy je to buď Kráska zviera alebo popoluška. Žien je viacej na svete ako mužov, takže tá základňa musí byť nevyhnutne širšia. Áno, no predávajú sa spolu s časopismi, kamoška má celú zbierku takýchto knížiek, takže ja sa nečudujem, že to má toľko pozretí a taký náklad sa predal. Prečítal by si nám úryvok z tejto knižky? Nedívaj sa tak na neho. Pošepol mi Jakub. Ale on je holý. To je, o čom sa rozprávame. Čo? Jasné. Sme na nula pláži. Muro, ja sa nevyzlečiem. Tak chod domov, no. Ale vyzlečieš. Stalo sa. Nechala som si na krku reťazku, aby som mala oblečené aspoň niečo. A pozorovala naháčov, ako prirodzene debatujú o vova v Amerike. Počkaj, mám tu problém. Ona má pôsobiť akože moderne emancipovania a pritom je takáto konzervatívna? Idem plávať, povedala som Jakubovi, ktorý pohodlne sedel v tureckom sede a čítal noviny. Pokrytec jeden. Turecký sed ti zamaskuje rozkrok. To muselo byť príjemné. Choď.
A oni sa budú dívať. No ne. Jasné, že sa budú dívať, bože. On robil nátlak na ňu, že si ju chcel obzrieť, keď bude nahá. Šikovný. Vždy sa dívajú na nového prišielca. Zabijem ťa za toto. Áno, Lenka, tá veta sa dá použiť na viacero ľudí. Čo si podľa tohto úryvku a aj videoukážky myslíš o hlavnej hrdinke Linde? Najúžasnejšia osoba. Môžem si to požičať? Hľadá šťastie tam, kde šťastie nenájde. No hlúpa proste. Ako toto robiť akože pre lásku, že idem na nuda pláž? Poviem partnerovi, že je to kokotina trebárs a nechcem tam ísť. Je to trúba, no. Tak ako na čo sa na to niečo dá nahovoriť. To musí byť asi veľmi zaľúbená. Asi som sa najviac stotožnila s jej pracovným miestom a možno s tým, že má vlastný biznis a ide si akože svoje. Že je nestotožnená sama so sebou, lebo sa prezentuje ako tá emancipovaná žena, ktorá má poriešené veci v živote a jediné, čo jej chýba, je nejaká láska a v skutočnosti, keď ju získa, tak robí všetko, čo jej ten chlap povie. Je pekná, hľadá svoju pravú lásku, ale vidím tam prvky naivity dosť, akože mi to príde také, že super, zalúbila som sa a znova tretíkrát. Neviem, ja sa s ňou neviem úplne celkom stotožniť. Pre mňa je to typ ženy, ktorú ja by som v živote asi nepochopila. A je taká, že ona je dokonalá a všetci sa jej majú prispôsobiť a pozrite, aká som ja úžasná. Proste hľadám si toho pravého, ktorého v živote nemôže nájsť, lebo nikto dokonalý nie je. To je čistá schýza, lebo ak je taká inteligentná, ako o sebe tvrdí, tak nechápem, ako môže robiť také blbosti, ako robí celý čas. Keby som mal súdiť len z tejto ukážky a z toho traileru, tak mi fakt príde ako taká tá romantická baba, ktorá chce chlapa, lebo to má mať tak v živote. Chce byť len pre ňoho jediná, lebo tu sa hanbí ukázať druhým. No pôsobila tak normálne, taká milá, prirodzená, milá žena. V roku 2007, kedy vyšla prvýkrát knižka Všetko alebo nič, bol Evitin štýl písania vnímaný ako svieži. Čo si o tomto myslíš s odstupom času? Vôbec nie. Je to ako každá Bridget Jonesova. Nie je to. Toto je ultra guláš. Ivan Tásler. Dovidenia. Príde mi to, keby som to ja písal. Neviem, čo je na tom svieže. Príde mi to hlúpe. Príde mi to jednoduché. Príde mi to také dlé, ako keby to písal nejaký 14-ročný, 15-ročný nejaký spisovateľ. Ak to porovnám v rámci evitoviek, je to asi štandardné. Ak to porovnám s iným druhom literatúry, je to povedzme, že svieže. Alebo skôr je to natoľko jednoduché, že ak čítam veľa odbornej alebo ťažšej literatúry, tak pre mňa to je svieže. A s odstupom času to nie je svieže, ale trápne. Ja si myslím, že to ale dosť urobí ten rozdiel tých rokov. Podľa mňa v čase, keď to vyšlo, to ešte mohlo nejakým spôsobom pôsobiť sviežo. Teraz podľa mňa tomu ubližuje to, že to vychádza znovu a že sa o tom znovu rozpráva. Je to neprerobená vec, ktorá vlastne vtedy mohla zaujať a teraz už ako keby časový odstup tomu dosť ublížil. Takže ak to bolo svieže, teraz je to už pokazané podľa mňa. Tak to asi také svieže už asi nebude. Skôr sú ľudia už zvyknutí na to, ako sa píšu tie evitovky a má zrejme skalných fanúšikov, ktorí si to kúpia len preto, že už vedia, čo majú čakať. Neviem, či by som to zrovna nazvala svieži, okrem toho, že teda ubehol už nejaký čas od vtedy, ale ja som to zase veľmi svieže nepovažovala ani vtedy. Skôr je to také, že to je krátke, rýchlo sa to prečíta, ale že by som to nazvala zrovna svieže. No vtedy mohol byť, pretože nevspomínam si, že by u nás niekto robil červenú knižnicu dovtedy. Ako celá Evita, evitovky ako také, volá sa to evitovky, sú v podstate slovenská verzia červenej knižnice. Tak neviem, tak možno ako bolo to niečo nové. Neviem, asi si na to neviem spraviť nejaký objektívny názor, keďže ma nejako nezaujíma prekvapivo táto problematika. Ale hej, v tej dobe to určite pôsobilo svieže, dneska je to už tak trochu štandardom, tak zvláštne, že ten film ide tak neskoro. Na začiatku knihy si hrdinka spisuje zoznam požadovaných vlastností svojho vysnívaného muža. Máš aj ty takýto pomyselný zoznam? Áno. Ale nie je tak trápne napísaný, dúfam. A nie, nemám taký zoznam. Áno, podvedome asi, hej, jasné. Možno kedysi bolo, ale už v tomto období to je také komplikované. Nie, nemám. Nemám a teraz budem zamýšľať nad tým, či to je chyba, alebo nie. Na to nemám čas. Zoznam nie, ale skôr také tie bežné veci, že mám priority, v ktorých mi ide o vzťahu a tie priority sa logicky menia. Zoznam nemám. Nie, nemám.
Mám, jasné. Mal som... Pre koho je určený film, kniha Všetko alebo nič? No pre dievčatá. Tak do 15 rokov. A potom by sa mohli prebudiť a žiť. Pre naivných ľudí. Máte ten pocit, že zamilujete sa do niekoho, že a SMS-ky a volanie a jebačky, alebo teda, sex a proste rôzne veci a to trvá povedzme rok alebo 2 a potom zistíte, že tá osoba strašne sere. Prečo tá osoba robí tieto veci? Mne to strašne vadí na nervy, tomu sa hovorí progres, ale character development. A proste keď sa naučíte milovať tú osobu s tými chybami, tak vtedy proste ste naozaj zamilovaní a máte akože nejakú tzv. Lásku. Ale toto je iba blúd. Pre ženy určite do 30 rokov, alebo teda pre také, ktoré si nenašli partnera asi dlhodobého, alebo ktoré možno, neviem, sú aj také, ktoré si našli partnera, ale snívajú o nejakom úplne magickom úlete alebo niečo také. Určite sú aj také, nejaké takéto. Určite nič nad 30 a chlapi o toto ani nezakopli. Myslím si, že pre ženy tak 20-40. Pre nejaké 14 a 16 ročné dievčatá, ktoré ešte v podstate nič nezažili, tak si myslím, že to bude také zaujímavé. No, pre všetky ženy. Keď sa na to pozriem objektívne, tak je to podľa mňa pre takúto väčšiu časť ženskej populácie rovnaké guilty pleasure, ako pre mňa treba Pacific Rim, ktorý viem, že je fakt zlý film, ale dobre sa naň pozerá. Pre nezadané ženy, túžiace po ideálnom chlapovi, pre zadané ženy, túžiace po ideálnom chlapovi. No bohužiaľ a smutne musím povedať, že pre ženy, lebo očividne tu ešte, nie že teraz budem social justice warrior, ale očividne tu ešte fakt platí to, že ideme deliť knihy na tie ružové a na tie modré. Tak je to ženský román, určite. Tvoj brat by povedal možno, že pre ľubne. Primárne pre ženy, snílkovia. Prečo špecificky ženy majú kladný vzťah k takémuto žánru literatúry? Bo je to ich fantázia. Všetky to chcú, každá to chce, skoro žiadna to nedosiahne pomaly. Lebo majú väčšinou smutné životy? Podvedome nechcete každá si nájsť úplne úžasného, dokonalého muža? A to je hlavná priorita? Neviem, keby som to vedela, tak sa mi dosť veľa vecí vyjasní v živote. Ja fakt neviem, či si tým niečo kompenzujú, alebo je to fakt o tom, že sú dobre, teraz sa všetci muži urazia, že sú jednoducho, na nich kladené väčšie nároky, tak si potrebujú viac vyčilovať takouto literatúrou. Sú lacné, zmestia sa do kabelky a tak. Také, že tá kniha ti nič nedá, ale budeš mať dobrý pocit, že si niečo prečítala. Lebo prevažne sú tam vylíčené pozitívne vlastnosti, ktoré sú síce popredkávané aj negatívnymi vecami, ale keďže tam pozitívne prevažuje, alebo minimálne si to končí, tak my ženy sa ideme potrhať z toho, že wow, asi sa to všetko nakoniec vždy dobre skončí. A to je to, čo potrebujeme. Alebo čo hľadáme asi v literatúre tohto typu. No lebo sú osamelé, majú trebárs 300 mačiek doma a nevedia čo od dobroty, tak si radšej prečítajú takúto knihu, ktorá im dá nejaký fiktívny pohľad na to, že niekto sa má lepšie ako ja. Ale je toto jemnejšou povahou, si myslím, že všeobecne je to tak. Je to guilty pleasure na úrovni citov. Druhá vec je, že áno, no tak sú tam ženské hlavné postavy a ako skôr je to písané, je to cieľené na ženy, je to z pohľadu ženy, píše to žena, takže je predpoklad, že vlastne tá ženská čitateľka sa s tým skôr stotožní ako mužský čitateľ. Prečo to majú ženy radšej, tak to je pre mňa záhada rovnako ako ženská kabelka. Chlap si otvorí fľašu vodky a žena si prečíta toto. Prečo muži neobľúbujú práve takýto žáner literatúry? No lebo oni sú tí živočíšni chlapí, ktorí potrebujú akciu a drsnoty a podobne. Keď sex, tak len akože v pornofilme, hej. Muži obľúbujú vojny, tlčenie sa po hlavách a to už je jedno čím. To môže byť od nejakej futuristickej tyčky až po prehistorickú tyčku. Lebo nie sú sprostí. Asi im to príde moc sladké, moc trápne, moc emocionálne. Že jednoducho tie knihy sú sladké. Oni sú presne tie rozprávky pre dospelých, rozprávky pre ženy, pre dospelé ženy. A v realite to tak nie je, čo keď poviem tak, toto je niečo ako povedzme porno pre chlapov, hej? Alebo to je pre nich nezaujímavé. Budem veriť tomu, že im to príde príliš naivné a že im to deštruuje nejakú predstavu o žene. Je to až príliš sladké. Ja mám skôr chuť sa zabaviť, ako riešiť takéto vzťahové problémy. Možno práve preto, že keď je to takéto, vyslovene rozprávkové, tak je to také, že není to reálne.
Chodia do kina muži na takéto filmy jedine so sprievodom svojej partnerky, aj tam trpia, takže sa snažia takýmto veciam vyhýbať, keďže to majú doma. Má nejaký odkaz všetko alebo nič? Učí niečo recipienta? Bezduchá zábava. Ja by som toto dal ako príklad toho, že ako nepísať knihu. Né, to nemá odkaz. Nič. No explicitne asi nič. Implicitne si tam asi každý nájde to, čo potrebuje. Ale tak zase podľa mňa, hej, všetko zlé je na niečo dobré. Ja si myslím, že to recipienta naučí, že takto nie. Nemyslím si, že to je s nejakým odkazom. Skôr je to oddychovka. Podľa mňa nie. Nie. Čo iné by si odporúčil našim divákom s témou ženskej hrdinky? Z hier momentálne Horizon, z komiksu X23. To je nový Wolverine v podstate. Mne sa páčil osobne film Resident Evil 1. A hru Tomb Raider trebárs. Enslaved, Odyssey to the West. Tam je pekne postavená postava ženy, ktorá nie je silná fyzicky, ale je silná mentálne, je silná vôľou, ťahá to celé dopredu. Napríklad ženská hrdinka sa mi páčila teraz ako ma napadá, v 5. elemente. Určite všetky Austinovky, sestry Bronteové a napríklad Penny Dreadful zo seriálov, kde je silná ženská hrdinka v podobe Evie Green, ktorá sa určite vie lepšie vyrovnať s náročnejšími životnými situáciami, ako je toto, a napriek tomu dokáže stále hľadať lásku. Akože určite Gilmorky a Sirot Podhradských, ale to v rámci takých tých, že už radšej to ako toto. A prípadne Gibbonu asi určite. Hotičo od nej. Možno by bolo toho viac, že by to nebolo iba Orange is the New Black, ale možno by som dala aj Boys Don't Cry, Ricky and the Flash. Ale ja si myslím, že aj Olga Hepnerová. Carol, dánske dievča, zo seriálových ja mám oddychovečku Grey's Anatomy, to je hlavne ženská hlavná postava. Potom máme Železnú lady, slovenské, momentálne dosť aktuálne s Dominikou Zeleníkovou, Špina, Pírko. A asi sme skončili tým pádom. Z literatúry napríklad Hunger Games, no a z videohier tam je toho veľa. Tam napríklad je úplne nádherná séria The Longest Journey, kde sú silné ženské hrdinky. Asi Annu Kareninu. Erin Brockovich, myslím, že sa to volalo, o tej reportérke. Chasing Amy, akože tam je hlavný hrdina chlap, ale tá ženská hrdinka je tiež veľmi dobre vystavaná, napísaná. Buffy! Buffy je úplne najlepšia, najdokonalejšia, najúžasnejšia ženská hrdinka vôbec. Aj seriál. Buffy, definitívne Buffy. Potom možno tu Ripleyovú a tie ostatné. Buffy.